Los Santos víta svojho nového lídra. Dnes je to deň, ktorý si zaslúži oslavu a uznanie. Prinášam hlas radosti a gratulácie pánovi Hookerovi k jeho obnovenému zvoleniu na pozíciu guvernéra Los Santos. Jeho oddanosť a nasadenie pre mesto sú zjavné a neprehľadnutelné. Jeho práca a úsilie o zlepšenie života v našom meste sú zjavné. Vidíme zlepšenie v oblasti dopravy, bezpečnosti a podnikania v mnohých ďalších oblastiach. Pán Hooker neustále ukazuje, že jeho priorita je prinášať maximálny prospech obyvateľom Los Santos. Dnes oslavujeme jeho úspechy a prisľúbenia do budúcnosti. Je to líder, ktorý počúva hlas ľudí a pracuje pre ich blaho. Jeho vášeň pre Los Santos je inšpiráciou pre nás všetkých. Pripojte sa k nám a pogratulujme pánovi Hookerovi k jeho víťazstvu a nádeji na ešte lepšiu budúcnosť nášho krásneho mesta Los Santos. Spoločne môžeme postaviť lepší a prosperujúci Los Santos. Ďakujem.